Ako vyzerá navrhnutý rozpočet na zdravotníctvo na budúci rok? Je skutočne väčší ako ten posledný pre rok 2021? A čo znamená nejasne definovaná položka s názvom rezerva vo výške 220 miliónov eur? Ak si ten štát niečo nazve, že rezerva, tak je to taká položka, ktorá je absolútne vysiaca vo vzduchu a... Od začiatku by malo byť jasné, že dobre, tak radšej zvýšime platby za poistenca štátu a nenecháme si tam takéto zadné dvierka, s ktorými potom môžem posielať v sektore peniaze hore-dole, ako sa mi zachce. Martin Vlachinský v dnešnom podcaste hovorí o tom, kde naráža rozpočet zdravotníctva na najväčšie problémy, prečo hrozí odchod ďalších zdravotníckých pracovníkov a aké zmeny by navrhoval. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes. Aký je veľký naplánovaný rozpočet na zdravotníctvo na rok 2022? Je väčší ako ten posledný a keďže pôjde o veľké čísla, rovno to porovnávajme aj so sumou na rok 2021, respektíve predchádzajúce roky, nech máme ľahšiu predstavu. Na prvú časť otázky je veľmi jednoduchá odpoveď, to číslo je napísané v rozpočte. Na rok 2022 je rozpočet na výdavky na zdravotníctvo vo výške 6,38 miliardy eur. Na druhú časť otázky, teda, že či je to viac alebo menej ako minulý rok, teda respektíve tento rok 2021, je odpoveď trošku zložitejšia, pretože môžeme sa na to pozerať z rôzneho uhlu pohľadu. Ak porovnávame len rozpočet, ako bol napísaný pre rok 2021 a rozpočet, ako je napísaný pre rok 2022, a to je práve to porovnanie, ktoré používa aj vláda, respektíve ministerstvo financií, keď chce ukázať, že okolko navýšili ten rozpočet na ďalší rok, tak ten napísaný rozpočet na tento rok 2021 bol vo výške tesne pod 6 miliard eur. Čo znamená, že ten náraz by bol 400 miliónov eur medziročne. Lenže realita, respektíve očakávaná skutočnosť pre rok 2021 je niekde okolo úrovne 6,4 miliardy eur. To je z dôvodu nákladov na očkovanie, testovanie a podobné nerozpočtované náklady, ktoré spôsobili, že za rok 2021 pomerne výrazne tá očakávaná skutočnosť výdavkov na zdravotníctvo narastla. No a keď sa porovnáme s týmto číslom, tak zistíme, že vlastne k rastu medziročnému výdavkov na zdravotníctvo nedochádza. Ale to ešte nie je úplne všetko. My teraz môžeme začať hovoriť o tom, napríklad, že prišlo k presunutiu, alebo má prísť presunutiu cez 200 miliónov eur za tzv. odloženú zdravotnú starostlivosť tohto roku do budúceho roku. Môžeme sa baviť o tom, že či odhadnuté náklady na zdravotnú starostlivosť na druhú polovicu roka 2021, ktoré teda prebieha teraz a ktoré ešte nepoznáme, či sú odhadnuté správne. Vyzerá to, že tam by mohla byť e, chyba odhadu až o niekoľko desiatok miliónov eur. A samozrejme obrovskou otázkou je vytvorenie očakávaných úspor v roku 2022, ktoré sa očakávajú ďaleko nad 200 miliónov eur, čo je dosť nerealistické číslo. Čiže to porovnanie zďaleka nie je také jednoduché, ale ak to zhrniem, tak e, môžeme povedať, že z praktického hľadiska k medziročnému nárastu výdavkov na zdravotníctvo v roku 2022 nepríde. Áno, je to teda o dosť zložitejšie ako pozrieť sa iba na jednotlivé čísla. Aj teda ten rozdiel, ktorý si spomínal, že očakávaná skutočnosť, to sa asi dá zjednodušiť a povedať, že aké sú tie reálne už výdavky a nie len plánované rok dopredu. A preto teda nie je až také jednoduché povedať to číslo, ako bolo ohlásené aj na tlačovej konferencii, že dôjde k tomu navýšeniu o viac ako 400 miliónov eur. Poďme teda do ďalších detailov, keďže už je jasné, že len takto jednoducho sa to skonštatovať nedá. Ako vyzerá tá časť rozpočtu, z ktorej je hradená priamo zdravotná starostlivosť a platy zdravotníckych pracovníkov aj lieky, lebo to je asi tá kľúčová časť v tom rozpočte. Organizácie zdravotníckého sektora totiž spoločne hovoria o tom, že rozpočet je tak nedostačujúci, že nielenže sa personálna situácia v zdravotníctve nezlepší, aktuálne má napríklad chýbať asi 14 tisíc sestier, ale naopak, že opäť kvôli nedostatočnému rozpočtu dôjde k odchodu mnohých ďalších zdravotníckých pracovníkov napríklad do zahraničia. Tak ako to vyzerá v tejto časti toho rozpočtu? Ja toto zase musím trošku metodologicky upresniť v rozpočte existuje niečo tzv. programové rozpočtovanie, teda je tam napísané, že na lieky a dietetické potraviny má ísť 1,03 miliardy, na zdravotnícke pomôcky má ísť 156 miliónov, do ústavnej zdravotnej starostlivosti, čo je, sú teda nemocnice a rôzne ložkové zariadenia, má ísť 1,7 miliardy a podobne a tak ďalej. A toto, ako je napísané v rozpočte, však zďaleka nemusí reflektovať to, ako sa to udeje v skutočnosti pretože tie finálne sumy sú výsledkou reality toho, čo sa deje počas roka. To znamená za prvé, aké dohody uzavreli jednotliví poskytovatelia, či už ambulancie, nemocnice, laboratória s poisťovňami, teda na akých cenách sa dohodli a takisto nie sú tam teda samozrejme zarátané nejaké neočakávané skutočnosti, napríklad náhly nárast hospitalizácií kvôli covidu alebo naopak nejaký pokles zdravotnej starostlivosti kvôli covidu. Čiže môže sa stať čeličo. Neexistuje tam konkrétna kolónka, ktorá by sa volala, že mzdy zdravotníckých pracovníkov, tak toto nefunguje. Mzdy zdravotníckým pracovníkom vyplácajú ich zamestnávateľia, to znamená nemocnice alebo ambulancie, ktoré s nimi uzatvárajú klasicky pracovné zmluvy, čiže oni si dohodnú svoju mzdu. Akurát s tým rozdielom, že existuje zákonom dané minimum, ktoré zdravotníckí pracovníci musia dostať. Čiže nie je tam veľký manevrovací priestor smerom k dole, ten nie je asi ani úplne realistický. To, prečo to hovoria tieto stavovské organizácie, že bude veľký problém so zdravotníckými pracovníkmi, je najmä v kontexte toho, že hoci mzdy zdravotníckých pracovníkov za posledné roky pomerne veľmi intenzívne rástli, pretože tu máme tzv. mzdový automat, ktorý automaticky dvíha mzdy zdravotníkom podľa vývoja priemernej mzdy v hospodárstve, tak okolité krajiny, dlhodobo Česko, ktoré nemá až taký výrazný náskok, ale hlavne v poslednej dobe Maďarsko a Polsko dramatickým spôsobom zdvihli minimálne mzdy pre zdravotníkov, z čoho vyplýva isté riziko, že napríklad na Južnom Slovensku, kde nie je rečová bariéra, tak pre čas zdravotníkov zo Slovenska môže byť lákavé skúsiť si nájsť zamestnanie v Maďarsku. Keď hovoríme o týchto jednotlivých častiach v rozpočte, na čo sú aké sumy určené, tak ďalšou z vecí, o ktorých vo svojej kritike predstavitelia sektora tiež hovoria, je že rozpočet počíta aj s úsporami, ktoré sú nerealistické. Už si ich aj spomenul a máme tam veľkú rezervu až vo výške 220 miliónov eur. Ako tam vznikla, prečo tam vlastne je takto veľká rezerva nadefinovaná a čo má byť vlastne jej účel? Spomenula si dve veci. Prvá vec je tzv. šetrenie. Posluchači asi už vedia, že existuje nejaká hodnota za peniaze, respektíve prebehla nejaká revízia výdavkov o zdravotníctve, ktorá určila, akým spôsobom je ešte možné ušetriť napríklad nejaký centrálny nákup liekov a podobne. Každý rok do rozpočtu sa odhaduje suma, ktorá sa vďaka prijatým opatreniam podarí v systéme ušetriť. Čiže ono je to ako keby príjmová položka na tento rok, teda na rok 2022, je napísané, že sa úsporí cez 200 miliónov. Ako som ale spomínal a ako sa zhoduje prakticky celý sektor, toto číslo je absolútne nerealistické, pretože aj na začiatku, keď prebehla prvá revízia a robili sa prvé úspory, tak sa nepodarilo usporiť viac ako 100 miliónov. A to boli tie najjednoduchšie opatrenia, ktoré sa už dávno vykonali. Usporiť cez 200 miliónov behom jediného roka tým, že začnem niektoré veci robiť lepšie, je absolútne nerealistické. Maximálne sa môžeme baviť o tom, že sa podarí usporiť pár desiatok miliónov eur. Z tohto dôvodu môžeme hovoriť, že v podstate v tom rozpočte už z tohto titulu vzniká diera hlboko nad 100 miliónov eur. Zároveň ale je tam druhá vec a to je rezerva. V rozpočte sa objavila zaujímavá položka, volá sa, že rezerva na výdavky v zdravotníctve od roku 2022 aj na ďalšie roky je plánovaná a na každý rok je naplánovaná vo výške 220 miliónov eur. To je trošku taká bizarná položka, pretože ministerstvo financí ako by si priznalo, že ten rozpočet je neúplne presný, tak my si tam napíšeme nejaké číslo, nejakú rezervu, ktorým to potom budeme balancovať. To je ale úplne nesystémový krok, pretože, a teraz ja nechcem úplne zaťažovať posluchača týmto rozpočtovým účtovníctvom, ale v podstate štát má veľmi málo možností, ako do sektora zdravotníctva naliať peniaze. Pretože štát nemôže len tak poslať nemocniciam alebo lekárom 100 eur na účet, on to musí urobiť nejakým mechanizmom. A v podstate jediný mechanizmus je buď zvýšenie pladieb za poistencov štátu, alebo nejaké priame kapitálové vklady do štátom riadených organizácií, teda nemocnic, alebo v minulosti, minulý rok to bolo do všeobecnej zdravotnej poistevne, ktorá potrebovala pomoc. Ale existujú len tieto dve metódy. Čiže ak si tam štát niečo nazve, že rezerva, tak je to taká položka, ktorá je absolútne vysiaca vo vzduchu a od začiatku by malo byť jasné, že dobre, tak radšej zvýšime platby za poistenca štátu a nenecháme si tam takéto zadné dvierka, s ktorými potom môžem posielať v sektore peniaze hore dole, ako sa mi zachce. Na to ešte nadviažem, aby sme mali jasnejšiu tú základnú predstavu, že odkiaľ teda dá peniaze z akých všetkých zdrojov sa ocitnú v rozpočte pre zdravotníctvo. Spomenul si už aj tie platby za poistencov štátu. Je to teda tak, že rozpočet pre zdravotníctvo ráta aj so všetkými platbami poistencov zdravotným poisťovňam a že teda odkiaľ inakiaľ sa tam ocitnú peniaze pre tento rozpočet? Najväčšiu časť výdavkov otvoria výdavky, ktoré sú platené z verejného zdravotného poistenia, to znamená, ktoré pretečujú cez poisťovne a poisťovne môžu získavať príjmy len zdravotnými odvodmi pracujúcich, respektíve ekonomicky aktívnych a platbami za poistencov štátu. V zdravotníctve sa v menšej miere objavujú aj financie mimo týchto dvoch zdrojov. To je napríklad, keď priamo štát spraví nejaký kapitálový vklad, ako som spomínal, minulý rok to bolo 200 miliónov do všeobecnej zdravotnej poisťovne a samozrejme prípadne sa tam objavujú zdroje v podobe eurofondov alebo v blízkej budúcnosti v podobe plánu obnovy. Ale absolútne kľúčové pre množstvo financí a pre nákup zdravotnej starostlivosti, pretože plán obnovy alebo nejaké kapitálové vklady sa pri najlepšom môžu premeniť na nejaké kapitálové investície, ale na samotnú každoročné fungovanie toho systému sú kľúčové práve tie odvody. A pri nich ešte zostaneme, špeciálne pri tých odvodoch, ktoré sú hradené štátom. A to sú teda tzv. poistenci štátu. A to sú všetci tí, ktorí nemajú príjem, teda deti, študenti, rodič na materskej alebo nezamestnaní. No a rozpočet plánuje znížiť túto sumu, ktorú štát za týchto ľudí platí, na 31 eur. Pre porovnanie, Česko napríklad počíta v rozpočte s platbou na úrovni 77 eur a už len keď si vezmeme bežného živnostníka, tak ten dnes mesačne platí 76 eur, čo je už viac ako dvojnásobok navrhnutej sumy a to teda hovoríme len o tom, o čo platí v tomto roku. Ako sa na toto pozerať? Lebo opäť aj zdravotnícke organizácie vyzývajú, že túto sumu rozhodne treba zvýšiť. Mnoho ľudí, vrátane rôznych odborníkov a aktérov v zdravotníckom sektore, pristupuje k platbám za poistencov štátu, že je, je to skutočne ako keby nejaká forma platby poistného za nejaký konkrétny produkt. Takto ale štát k tomuto nepristupuje. Pre štát je platba za poistencov štátu len ako si vyrovnávacou položkou. Dám príklad, tvárme sa, že plánovaný rozpočet na zdravotníctvo je 6 miliárd štát odhadne, respektíve ministerstvo financí odhadne, že z odvodov ekonomicky aktívnych získa 5 miliard. No a ten rozdiel, 6 minus 5 rovná sa 1 miliarda, potom spätne rozpočítajú respektíve už sa to ani nerobí, už sa to ani nerozpočíta, len sa povie, že toto je suma za poistencov štátu. Čiže to, čo štát platí za svojich poistencov, je len účtovná položka na dorovnanie tej rozpočtovej sumy a vôbec nemá žiadnu spojitosť s tým, že sa kupuje nejaký konkrétny produkt, ktorý by mal nejakú konkrétnu cenu. Je to na teoretickú diskusiu, ja tiež nie som zďaleka priaznivec takéhoto systému a myslím si, že tá platba za poistencov štátu by mala byť stabilná, mala by fungovať iným spôsobom, malo by to zodpovedať nákupu nejakého konkrétneho produktu a nemala by to byť len takáto vyrovnávacia položka, ktorá dlhodobo v čase klesá preto, pretože Slovensko ekonomicky rástlo v posledných rokoch, to znamená, rástli zdravotné odvody od ekonomicky aktívnych a tým pádom, keďže štát nezvyšoval tú cieľovú sumu zdravotníctve tak rýchlo, ako rastla ekonomika, tak mohli, mohol dorovnávať tú sumu stále nižším číslom za poistencov štátu. Napríklad v Českej republike k tomu takýmto spôsobom nepristupujú a tie platby za poistencov štátu zvyšujú, pretože to pre nich nie je len nejaká dorovnávajúca platba, ale viac to reprezentuje platbu za nejaký fiktívny produkt. Práve pri tom porovnaní s okolitými krajinami ešte zostanem. Opäť spomeniem teda vyjadrenie zdravotníckého sektora. A opäť rôzni z predstaviteľov sa zhodujú v tom, že pri schváľovaní rozpočtu v parlamente by poslanci sa mali snažiť o to, aby sa budúci rok zvýšil rozpočet pre zdravotníctvo a to na úroveň priemeru krajín V4. Tak sa teraz pozrime na to, ako vyzerá ten náš zdravotnícky rozpočet v porovnaní s krajinami ostatnými v rámci V4. Je pravdou, že v západných štátoch tvorí zdravotníctvo podstatne vyšší podiel na ekonomike ako tvorí na Slovensku, respektíve v celej V4. V rámci tej V4 ten priemer výrazne dvíha Česká republika, ktorá je výrazne bohatšia ako ostatní traja členovia a zároveň dáva na zdravotníctvo väčší podiel, čo v absolútnych číslach vytvára pomerne zásadný rozdiel medzi Českou republikou a všetkými ostatnými krajinami. Inak je z pohľadu Maďarsko-Polsko-Slovensko tá nominálna suma výdavkov porovnateľná, respektíve v Maďarsku je, myslím, že o niečo nižšia, ako je na Slovensku a v Polsku. Sú tu dva faktory, ktoré ešte zvážiť. Jedna vec je, aká je výška kapitálového dlhu v jednotlivých krajinách, ktorá vieme zhruba, aká je na Slovensku, ale neviem povedať, aká je v Maďarsku alebo v Polsku. To znamená, že ak napríklad Maďari dávajú menej každoročne do zdravotníctva, ale v minulosti tam taká diera nebola, tak môžu ťažiť z toho, že ich kapitálový dlh je nižší ale myslím, že pre dnešnú diskusiu je podstatnejšie to, čo som už spomínal, že v oboch krajinách, v Polsku a Maďarsku, prichádza k drastickému navýšeniu výdavkov na platy zdravotníckych zamestnancov, akože skutočne v tomto regióne sa rozbieha súťaž o to, kto viac preplatí lekárov a zdravotné sestry. A je otázka, akým spôsobom sa chce Slovensko týchto pretekov zúčastniť. Na jednej strane to bude znamenať zásadné zvýšenia nákladov, ak sa tejto súťaže zúčastníme. Na druhej strane, ak sa nezúčastníme, tak ešte ďalej sa prehlbí problém so zdravotníckými pracovníkmi. Keby sme to mali teda všetko na záver nejako počiarknúť, lebo odznelo tu veľmi veľa aspektov, čo všetko bude a nebude môcť tento rozpočet zabezpečiť a ovplyvniť čo by boli tie najzávažnejšie, najdôležitejšie zmeny, ktoré by si podľa teba ten rozpočet žiadal a ktoré by si odporúčal. Zároveň s tým druhá časť otázky, keďže rozpočet má ešte schváliť parlament a to v novembri, očakávaš, že je vôbec možné, aby k nejakým zásadnejším zmenám a úpravám mohlo dôjsť? Z krátkoho dobeho hľadiska asi by aspoň pomohlo, keby boli realistickejšie očakávania ohľadom predpokladaných úspor aby neprišlo k nezmyselnému presunutiu prostriedkov medzi rokmi 2021 a 2022, aby tam nebola vytvorená úplne nejasná rezerva, ale bola úplne transparentne do toho rozpočtu vložená ako platby za poistencov štátu. Z dlhodobého hľadiska je ale takýto spôsob tvorby rozpočtu v zdravotníctve chorý, čo nám dokazuje to, že v podstate túto diskusiu máme každý rok, každý rok, už v decembri vieme, že ten rozpočet na ďalší rok bude jednoducho zlý a bude sa dorábať, bude treba zachraňovať, bude treba zvyšovať platby a tak ďalej a tak ďalej. Na to, aby to fungovalo lepšie, je potrebná zásadná zmena toho, ako funguje to financovanie. Ja osobne som fanúšikom nominálneho poistného, ktorého systém nie je asi úplne priestor tu vysvetliť, ale znamenalo by to, Menej orientáciu na programové rozpočtovanie, viac orientáciu na celkový balík a na balík nároku pre pacienta, ktorý bol nejakým spôsobom finančne ohodnotený a ten by rozpočet cieľoval. Možno iba úplne poslednú vec. O tomto už si aj ty písala, hovoril veľakrát. Vieš si predstaviť, v akom horizonte by teoreticky mohlo dôjsť k takejto zásadnej zmene v tom fungovaní v zdravotníctve, ako si ho na záver naznačil? Ja si myslím, že technicky to je pomerne rýchlo vykonateľné, pretože na to, aby sme zmenili ten systém, nepotrebujeme nejakým spôsobom výrazne navyšovať, kľudne sa to dá spraviť s tými peniazmi, ktoré teraz sú, čiže je to len o tom, aby sa kompletne zmenilo účtovníctvo, čo je teda technická otázka, ale samozrejme treba na tú politickú volu a myslím si, že v súčasnej situácii absolútne neprebieha nejaká diskusia týmto smerom, skôr naopak upevňuje sa tu ten systém, ktorý je tu dlhé roky, čoho je svetkom aj tento posledný rozpočet. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.